Papu, hop. Vidíš, to ona už teraz povedala, musí byť pokusy. Aja. Ahoj Evitka. Ahoj Petri. Ahoj Evitka. Ako? Fajne. Daj. Poď, Mária. Hej, tam sa s Dafíkom pobila. No daj. Nie je to s Dafíkom. Alebo s Dafíkom. No hoď jej. Dones, zajka. Tak, Už je fakt poď. teplejšie. No, ešte To zo sa aj pár. to ucha dojde. Poď, ja nej tady pokápaj. Poď. Ešte nedočiahne. Počkaj, na chvíľu klepe. Dobre? Keď sa hop. Ty dal matínec. Hop. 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 Hľadaj. Hľadaj. Bože, jak chcem ísť už ku vode. Tak je hodná. To tak nejdeme aspoň do Chorvátska. Nie, lebo ja už tak si chcem dovolenku užiť a nie byť pod slnečníkom. Tak to už by som mohla ísť aj... Lebo sa nemôžem opalovať, Petrik? Veď sa osvieš trošku.